Toto bol podvod, končím. Milí diváci, vítajte pri najnovšej epizóde Kamsik Challenge, v ktorej si svoje sily zmerajú dva ťažké kalibre kabiny HK Poprad, David Skokán a Marcelo Haščák. Chalani, vítajte. Ahoj. Ahoj. O vás oboch sa hovorí, že ste lídrami nielen v šatni, ale aj na rade. O tebe, Haky, sa hovorí, že dokážeš tým potiahnuť k víťazstvu, najmä bodovo, ale na druhej strane dokážeš vytvoriť atmosféru v kabíne. Čo na to hovoríš ty? Čo na to hovorím? Tak v prvom rade by som sa pásil koľkým mužom. Dneska držím palce, nech sa ti darí, bracho. Ďakujem. Hey. Ale nebudeš to mať jednoduché. Áno. A čo sa hovorí? Neviem. Snažím sa robiť maximum pre mužstvo a občas sa mi to podarí, takže sa za to ďaším. O tebe zase dávo sa hovorí to, že pre úspech urobíš všetko a spoluhráči ťa vnímajú ako veľkého bojovníka a lídra. Si stotožnený s týmto ich tvrdením? Tak som rád, že spoluhráči to takto myslia a tak ja sa vždy snažím vydať maximum a som rád, že aj spoluhráči to vidia. Uh-huh. Dnes nás čaká veľmi zaujímavý duel, v ktorom pôjde o to, nie čo si o vás myslia vaši spoluhráči, ale skôr o to, ako dokážete odhadnúť, čo si myslí celá kabína navzájom. Teda som zvedavý. Vítajte pri Kamsik Challenge Skokan vs. Haščák. Dobre, chalani, takže pravidlá sú jednoduché. Pýtali sme sa 30 kamzíkov, 10 jednoduchých otázok a teraz budeme čakať vaše 3 najčastejšie odpovede. Začína Haky. Takže otázka znie. Ktorý hráč je najväčší showman v kabine? Skoky. Ten sa tam nenachádza. Nie? Nie. Šok. Zabudla som vám pripomenúť, že musíte premýšľať, ako myslí celá kabina. Niečo si myslíte vy? Ja? Áno, ty sa tam nachádzaš. Mike Dalhuisen. Áno, výborne. Má ešte jeden. A zatiaľ máš... No a kto je top? Lebo pozri, chýba ti ešte ten... Topka mi chýba. Mhm. Pre mňa je topka skoky, takže som teraz do zaskočenia, takže musím rozmýšľať nad tým. Fúha. Koho by som tam ešte dal? Bošvec? Mhm. Dve chyby. Áno. Ešte mám jednu chybu, hej? Mhm. Áno. Sa nemýliš? Najväčší showman. Najväčší showman. Drgo. 3x-y, 3x-y. Takže zase som pohovoril kvôli Drgovi, dá sa povedať. Prosím? Zase som pohovoril kvôli Drgovi, sa dá povedať. Dá sa tak povedať. Takže na prvom mieste bol Vandas a dokonca získal 12 hlasov celkovo. Fúha, to by som nevedal. Som ani nepovedal. Inú otázku. Nie. Čakal na ňo. Nie, nie, showman. Taký je, no taký. Nevlastný neslon. Nie, akože všetko dobre. Je dobre s ním, ale proste skoky je pre mňa väčší showman. Tak prechádzame teda na druhú otázku, otázka na teba, skoky. Ktorý hráč je najväčší bordelár v kabíne? No. Jednotka Haky. A Haky sa nachádza, ale na druhom mieste. Na druhom, ešte tam niekto horšie. Dobre mu upratuješ, to preto. Fúh, to tak si všim, že má vo všetko poriadok. Drgo? Nie. Prvé X-ko. Bialo? Áno, výborne. Dobre. Ten je na treťom mieste, takže ešte nejakú topku hľadáme. Máš nejakú? Viem ti poradiť. Viem ti poradiť. Kamarát na telefóne, nie. Počkaj. To je na súťaž. Myslím, kto tam môže byť? Majky Vandas. Výborne. Wow! Fak, Majky! Tak to je si dôležne. Áno, lebo on sa zovlieka, furt tam nechám všetko tiež. A tak ty to máš všetko. Hej, ja som rozmýšľal. Pod palcom, takže. Bola ľahká otázka pre ňa. No, nie je fér táto hra, chcel by som to poznamená, nie na začiatku, aby ste vedeli. Ale ty si držal prsty. Držal som mu palce, presne. Ale chcel si vyhrať ty. Dobre, takže Haky, otázka na teba. Ktorý hráč je v kabine najväčší puntičkár? Skoky. Výborne. Viem druhého. A ešte dvaja. Ešte dvaja. Prečo mám furt také ťažké otázky? Puntičkár. Ja? Ani náhodou sa tam nenachádzaš. Ani náhodou? Vôbec?
Bol Švec. Áno, ten je na druhom mieste, no a ešte hľadáme tretiu najčastejšiu odpoveď. Pinči. Nie. Posledné. Prečo ja furt dostanem také ťažké otázky. Fúha, fúha, puntička, najväčší puntička u nás kapie. Dajme Dana Brečaka. Výborne. Ja by som dala. A ten získal 4 hlasy. Takže plným počtom ideme na štvrtú otázku, skoky. Ktorý hráč je najlepší DJ v kabíne? Marcel? Mať? Nie. Ale Marcel. Je tam, haló. Tak my máme len troch, takže to musia byť Pinči a Price. Výborné. Zase má ľahkú otázku, táto hra je, nie je fér. Ešte jeden tam mohol byť, Majke dal Husen, lebo on tiež ešte púšťa pesničky. No, ale boli iba 3 možné odpovede. Takže, vrajím, že. Piatá otázka, Hakim. Ktorý hráč minie celú svoju výplatu ako prvý? Ty, čo to mám za otázky? Mne napadajú dvaja hneď. Šupy. Kto minie svoju výplatu? Tak do financií ostatných spoluhráčov sa nestaram. Ale keď to zberiem karty, tak je to Paločkin. Ktorý? Ktorý? Vlastne? Starší, Matúš. Nie. No, ja som dal to... Tak druhý Paločkin. Áno. To je normálna vec. To bolo jasné. To je s mladšími chlapcami som išiel. To mladí chlapci tu musia byť. Bialo? Ten sa tam nenachádza. Už som dal ja Bialo. Fúha. Ešte máš vlastne jeden možný. Hudy. Čo? Hudy. Čo, ty si normálny? Nie. Tak ti prezradím, ako typovala kabina za Price'a a Vandasa. No, Majkeho by som dal a Biala. Nie, ja by som nedal nikdy ich. Nie, ja nerozumiem. Nerozumiem mojim otázkam ťažkým. Kto pripravil otázky? Ja neviem. Si robí srandu, aj potom sa pribavím, že sa môj zlá. Takže, skoky. Tretia? Áno, 63. Ktorý hráč má najlepší účes v kabíne? Fúha. Ale nie to, čo si ty myslíš. Áno. Čo si kabína myslí? Tie prehadzovačky väčšinou idú. Kto tam má prehadzovačku? No Mike Dahl Husen, ten sa hrá furt sopikom. Dobre, a ten je na treťom mieste. Na treťom mieste. Tak Drgo. A ten na druhom mieste. Áno, ale ten sopiček si tam robí. A prvé miesto? Tak myslím, že keď to tak veľa chlapci, tak Handla dali. Nie. Nie, lebo on toto furt tiež frizúrku si tam ješka dáva. Peťo Hamerlík. Fú, tak ešte posledný pokus a ide o 3 body. Najlepšie účes v kabíne, účes. Aký ty to nesi. Viem ti poradiť. Počkaj, rozmýšľam. Nie, ja neviem. Rozmýšľam, že... Viem ti poradiť, koho by si mal. Pinči mal obyčajne také, jak ja, tak to nie je účes. To má deti, to vie. Skús Handla, skús Handla. Som dal už. Ešte raz skús. Nie. Tak fešáček Price sa robí, vždycky si robí vlasy. No ale nie je to on. Price. A odhalíme ti, kto je top v kabine. Ooooooo! Počíval najviac gelu, nie? To je on, nie? André Gessy. To fakt, toto dali. Dokonca 13 hlasov získali. Mňa to potom napadlo, že Drga dám, bo to kvôli tomu... Ja som myslel, že Paločkina alebo Dana, lebo tí prišli vystrihaní, čo ich manželky strihali, to bola katastrofa. Tak som myslel, že toto bude, ale... To nemá hovoriť toto. No, dokonca Livingston získal 13 hlasov, Drgoň 5 a dal Husen iba 3, takže... Musíme rozmýšľať, ak kabína rozmýšľa. To má Drgo, ja kabína, Drgo. Drgo je vždycky, za všetkým zlým. Áno. Tak ideme, Haki, podobná otázka. Ktorý hráč má najhorší účes? Dano Brejčák, Paločkin, Bláči. Takže na mňa, Brejčák tam nie je, Paločko tam je. Áno. Takže zatiaľ si typol stredného. Možno jednu chybu. No ale David, presne tú chybu. Paločko, čo za... Matúš Paločko, nehorší. Nie, nie, ešte niekto ja horší. Neho... Ješ po ňom celý rok. Kto je najhorší? Najhorší je stále Drgo, to je katastrofa. Je tam Drgovi. To je Drgo. Drgo je a ešte po jednom obrancovi ideš stále... Ale počkaj, prosmyslí, či to chceš povedať, lebo... Som ťa nezaviedol. Uli? Ten nie. Takže ešte máš, môžeš sa raz pomýliť. Ešte sa môžem raz pomýliť, takže.
ktorý hráč má najhorší účes v kabine? Tak myslel som, že Dano, lebo ho ostrihala vlastne jeho žena a vyzeral katastrofálne. Ale mu povedala, že vyzerá dobre. Jemu, čo mu inému mohla povedať. Áno. Potom... Tu ešte je tak zle ostrihaný. Drgo je jasný. Akože nie, že je zle ostrihaný, ale že má najhorší účes. Najhorší účes. To sa bude do... Kto mu môže mať? Steven Seagal. Je to? Domino. Áno, ja som Domino, to poznal. Ja som Domino. To nevedel. Ale navádzal ťa na... Navádzal ma, ale nevedel som. Ne. Domino úplne je strašný fešák, čo si. 8. otázka, skoky. Ktorý hráč z kabíny by sa najviac uplatnil ako herec? Marcel? Nie. Ten sa tam nenachádza. Je? Prekvapivo. Ako herec. Ale počkaj, ja musím to rozmýšľať nad tým, že to chlapci mysleli, takže môže to byť aj ironicky. Ale môžem povedať, že hlasovali tak ku každému, že 6, 5, 3 hlasy. Uh-huh. Takže vyrovnané. Uh-huh. Ako herec. Vo Švec? Ten sa tam nenachádza. To je druhá chyba už. Uh-huh. Skoky, držím ti palce. Mikey Vandas. Výborne, ten je na prvom mieste. To sa furt očakol tých istých všetko. Myslím si, že Drgo jak... alebo Priceo, ale toho poviem prvého. Ktorý vyzerá jak Steven Seagal, nevieš? No však hej, tak Drgo, ja musím vedať, Drgo tam musí byť. Nie, tam som vedel, presne vás mil, nevadí. Ani Priceo. Ani Priceo, je tam Dalhuysen a Handlovský. No Dalhuysen ešte je, taký je v filmu. A handlu žiadnu pribáde. Milí diváci, dnes ste sledovali opäť zaujímavý duel dvoch odchovancov popradského hokeja, v ktorom sa viac darilo Skokimu. Boli sme však svedkami toho, že obaja ste príkladnými lídrami tímu. Ja vám obom veľmi pekne ďakujem, ďakujem aj vám divákom. Sledujte naše sociálne siete a do skorého videnia. Pá, ty si rýchlo vyhorel. Teraz keď som pohorel, to isto bolo viac otázok, len kvôli tomu, aby si vyhral. To sa všetko robí pre tvoju pohodu. Hudy to tam robí vždycky, to tu ofinku. Hudy sa vie tak pekne tak. Aj odfotiť, v snehu. Snehu, on sám. Peter Andre pod vodopádom.